Krásny deň všetkým a v ďalšom dni by som rada privítala Michelle Matielik, ktorá sa už 25 rokov venuje osobnostnému rozvoju a má centrum v Bratislave Pyramída osobnosti. Je lektorkou osobnostného rozvoja, duchovná a karmická terapeutka a publicistka. Michelle, vítajú nás. Ďakujem. Dobrý večer všetkým, alebo dobrý deň. Som rada, že si prijala pozvanie a rada by som sa ťa hneď v úvode opýtala ešte na jednu vec, ktorú robíš, ale tu ja neviem tak veľmi dobre vysvetliť. A to sú staroveké mystéria, ktoré prepájaš s modernou vedou a veľmi súvisia s touto našou dnešnou témou podvedomých programov a vzorcov. Prosím ťa, povedz nám ešte o tom ty trošku. Tak ako si ma to naviedlo na cestu štúdia a channelingu starovekých mystérií a postupne som z nich sem sťahovala do mojej školy sebarozvoja a na rôzne semináre a kurzy informácie stade. A jak sa v tom rýpem už od 15 rokov rôznymi spôsobmi od knižiek až po myšlienky, tak moderná veda, hlavne tá posledná časť tej modernej genetiky, ktorá sa volá epigenetika a neuroveda, veľmi teraz objavujú veci, ktoré vlastne pomenúvajú veľmi podobne, občas možno trošku inak, ale stále tá pointa je rovnaká. Spájajú túto modernú vedu a moderné objavy vlastne so starovekými dávnymi poznaniami. No a keďže ja som precestovala aj svet a chodila si ich všelikáde na západ, na východ preverovať, skúmať, skúšať, dotýkať sa a prechádzať tými priestormi, ktoré človeku pomáhajú otvárať rôzne dávne spomienky uložené v jeho systéme, tak som zistila, že vlastne krásne teraz tá veda sa spája postupne s týmto dávnym poznaním a to je úžasné, lebo konečne aj ona potvrdzuje tie veci, ktoré tu už dávno boli a ktoré ľudstvu pomáhali. A ty si vymyslel aj program na to, ktorý v podstate pomáha pri spracovávaní týchto podvedomých programov uložených v nás, ktoré si v sebe nosíme, ešte ten, keby si nám spomenula. Aha, áno, no, robím také špeciálne konzultácie a terapie, kde sa venujem práve tomu, že vlastne človek ako ľudská bytosť je niečo ako súhra programov a vzorcov a rôznych presvedčení. A jedny vzorce máme z minulosti, z dávnej histórie, po našich predkoch, tie si sem prinášame a ktoré sme nie celkom dobre zvládli podľa našich predstav a spokojností, tak ich tu nanovo oprašujeme a dovtedy sa nimi zaoberáme a spracovávame ich, dokým ich nevyriešime, nespracujeme alebo nezvládneme podľa našich nejakých vnútorných predstav, že takto to má byť a vtedy sme spokojní. Druhú časť týchto programov dedíme po našich predkoch, to môžeme kľudne nazvať dedičná, nejaká naša energetika alebo dedičné vlastnosti, ktoré získavame po našich fyzických predkoch cez našu DNA. No a tá posledná je, ktorú získavame, o tom učí aj epigenetika, napríklad prostredím, ktoré na nás výrazne vplýva. Takže dvaja ľudia narodení v jednom dátume, termíne, keď majú odlišné dve rodiny, tak majú odlišné svoje nastavenie, pretože oni dohromady tvoria niečo ako taký sumár vzorcov a presvedčení a nastavení a programov, ktoré sa vzájomne takto prepletú z týchto troch zdrojov a tvoria našu osobnosť, ale aj návyky správania a rôzne reakcie. No a keďže sme nejaká takáto zmes programov, tak ten program môže buď zastarať a už nefunguje, to sa deje presne teraz, pretože tam hore sa menia vibrácie, dopadajú nás na veľmi silné žiarenia z vesmíru, z rôznych zdrojov, nie je to len slnko, nie je to len centrálne slnko, ale je to aj kopa ďalších rôznych vesmírnych telies, ktoré nás teraz ožarujú a na nás vplývajú aj na celú slnečnú sústavu a v podstate zvyšovaním energií a vibrácií sa niečo ako keby zvyšuje aj naše vedomie. My tomu hovoríme, že stúpame do vyšších frekvencií alebo do vyšších rovín vedomia, čiže do vyšších sfér, do vyšších dimenzií. No a v takomto jednom vzostupe prechode teraz sme, to sa opakuje cyklicky každých 26 000 rokov zaokrúhlenie a my sme teraz v takejto dobe. Takže ak vystupujeme z tej 3D reality a prechádzame cez štvrtú,
idú postupne ďalej, tak samozrejme sa menia podmienky a nastavenia priestoru, kde žijeme. Čiže staré programy a staré vzorce a štruktúry, ktoré fungovali v 3D realite, nám už nefungujú teraz. To znamená, že potrebujeme my zmeniť náš systém a prenastaviť ho. Čiže zmeniť naše nejaké kódy, naše vzorce, to, čo fungovalo predtým na úrovni zdravotnej či psychickej, nefunguje teraz. Naopak na úrovni emočnej ľudstvo veľmi citlivelo, preto sa aj rodia veľmi citlivé, emočné a empatické deti. No a to všetko na nás vplýva, takže my tie programy potrebujeme trochu updatenúť, trochu zmeniť, reštartovať, nanovo nastaviť alebo úplne vymazať a vytvoriť nové. No a to je to, čomu sa ja venujem, pretože podľa dávnych výskumov ešte zo 70. 80. rokov, keď to začalo, Garajev, Oponin a ďalší študovali našu DNA a to, ako ju môžeme my ovplyvňovať. A my ju môžeme ovplyvňovať viacerými spôsobmi. No a jeden z tých spôsobov, ktorým je možné na ňu pôsobiť, je napríklad náš jazyk, je naša reč, naše verbálne vyjadrovanie slov a frekvencií, ktoré správnym spôsobom vyslovujeme a vyjadrujeme tej DNA a podvedomiu, aby oni začali nás počúvať ako svojho majstra, lebo my sme stvorili toto telo, my sme jeho majstri. Hej, ale nesprávame sa tak, bohužiaľ, ľudí to nikto neučí, naopak sa to zatajuje, umlčujú sa tieto poznania, alebo aspoň doteraz to tak bolo, ale ešte to stále pretrváva, aby ľudia neboli moc múdri, sebestační a šikovní. Keď sa bavíme o podvedomých vzorcoch, poďme tak po poriadku, hej. Veľa toho máme z rodiny, veľa toho máme zo systému, veľa toho vlastne, nám to plodí potom tie presvedčenia, v ktorých žijeme a na základe ktorých konáme. Ako by si to pomenovala ty v tej praxi, že ako to človek môže vnímať, že práve teraz v tom takom vzorci som? No tak nerozumiem presne, čo si myslela, ale môžeme vnímať rôzne tie vzorce. Niekoho obmedzujú a dusia ako kazajka. Niekto si uvedomuje, že nemá slobodu, priestor, že nevie dýchať, aj keď to nevie pomenovať. Ďalší sa zase cykli v nejakých programoch dokola, priťahuje. Najčastejšie toto ženy riešia, keď s nimi robím terapie, že stále priťahujú rovnakých mužov a nevedia proste si pomôcť a poradiť a už stokrát povedia, poučila som sa, idem na to inak, volím si iných partnerov a vždy nakoniec skončí, že sa cykli v rovnakých problémoch. Ďalší zase môže byť zlaknutý, stiahnutý, nevie sa prejaviť, nevie byť autentický, lebo má tam programy a vzorce z detstva, že si nemohol dovoliť sa vyjadriť a prejaviť nejakým názorom nad svojimi rodičmi, lebo musel počúvať a byť v disciplíne, čo zaveli otec alebo mama, tak to museli vlastne opakovať, hej, a počúvať. Takže takéto spôsobov, čo môžeme my cítiť, je veľa, ale majú jedno zhodné. Necítime sa tam dobre. A v tej chvíli, keď sa necítime slobodne, dobre, keď sa nám niečo nedarí, keď sa nám niečo neustále cykli alebo blokuje, znamená to, že nie sme na tej našej správnej ceste. Ona môže byť dobrá pre našu mámu, otca, brata možno, ale nie práve pre nás, keď my sa v nej necítime prirodzene a spontánne. A ako zistíme, že naozaj sme v tom vzorci aj akože nielen s tým komfortom, ale proste keď, ja neviem, v nejakých životných situáciách, hej, že opakujú sa nám, ako zistím, že presne ktorý vzorec to je? No to väčšinou ľudia nezistia. To je to, že si to nevedia uvedomiť a poskladať, preto veľakrát opakujú dokola tie isté chyby a zbadajú sa po niekoľkých pokusoch, hej, tých opakovaní. Niekto sa nezbadá ani celý život, ale berme, že teraz sme na takejto konferencii prebudzajúcich sa ľudí, ktorí sú čoraz vedomejší a ten život vnímajú trošku už z iného uhla pohľadu, tak v podstate taký človek potrebuje pátrať po tom, čo ma obmedzuje, čo mi spôsobuje neslobodu, čoho sa bojím, z čoho mám trebárs nejaké strachy, pričom som si není istý,
aký typ ľudí ma ako keby disharmonizuje, alebo dokonca kto na mňa pôsobí až toxicky, pretože zase my si určitým vnútorným magnetizmom priťažlivosti zo života vyberáme určité veci a situácie. A nie je to taký magnetizmus, ktorý si my vieme rozkázať a povieme, ja chcem teraz pekného blondína, tak budem mať severného blondína pri sebe alebo blondínu. Proste takto nefunguje. My nevieme o tom, aký je náš vnútorný magnetizmus. Darmo ho môžeme chcieť, my len tak si povieme, hej, zmeniť. To je hlbší proces, pretože ten magnetizmus príťažlivosti sa tvorí v hĺbke našich buniek a našej pamäte podvedomia, ktorú neraz vysúvame na perifériu vedomia. A je to vlastne taká energia, ktorá vo našom vnútri pracuje svojou energiou, vibráciou, zväčša teda negatívnou, hovoríme o negatívnych programoch, lebo však aj pozitívne majú svoju magnetickú príťažlivosť, ale to je v poriadku, hej, to je vtedy, keď sa nám kadečo darí, čo si zmyslíme a predstavíme a za čím vieme zámerom ísť a byť pritom vytrvalí, samozrejme nejakú dobu, aj v akcii, ktorá tomu prislúcha. No ale keď vlastne my sa takto napájame na tie negatívne programy a vzorce rodu, ktoré sme prijali, vstrebali, ktoré do nás vcepovali rodičia, škola, systém, alebo ešte nejaká tá genetika predtým, hej, ešte než sme vôbec vstúpili na tento svet a boli ešte v prenatáli, tak tomu sa nemôžeme vyhnúť, hej. Tak to sú tie momenty, kedy ten človek sa dostane do stavu, že ten jeho vnútorný magnetizmus nepozná a on neustále priťahuje na tom základe, akých zranení sa človek dožil, čo pocitil, čo ho bolelo, tak ten magnetizmus vnútorný mu vlastne z vonkajšieho sveta priťahuje na základe tejto vibrácie rovnorodé vibrácie podľa zákona priťažlivosti rovnorodého. To znamená napríklad môj otec v minulosti, vymýšľam si, môj bol fantastický, ale môj otec je alkoholík, alebo bol alkoholík, to je jedno, hej, hovorím nejaké najčastejšie problémy dospelých žien tuto u nás na Slovensku. A ten alkoholík mal náladu, že prišiel, hádal sa s matkou, strieskal deti, tie sa báli, skrývali sa pod posťou, nemohli sa vyjadriť, keď sa chceli ozvať, nerob máme zle, tak dostali ešte viac naložené, boli zakriknuté, zavreté alebo zamkňané do izieb, alebo dokonca až týrané tými vlastnými otcami alebo bratmi najstaršími a podobne. A takej žene alebo takej slabšej bytosti ostane program, že nemôžem sa vyjadriť, bojím sa prejaviť svoj názor, nemôžem sa ani zastať mojej mamy alebo mojich súrodencov, lebo za to schytám a dokonca ostane v takej žene program, neviem sa ani ja zastať svojich vlastných detí, tak ako sa nevedela zastať mňa moja mama. A tieto ako keby nastavenia človek vlastne prežívaním príjme, absorbuje do seba a potom ich dospelosti presne to, čo najviac neznášal, zrazu zistí, že ich premieta a prezentuje do svojej reality, na svoje deti, do svojho života. A vtedy vzniká tá katastrofa, kedy človek zrazu si uvedomí, je to prvýkrát, je to druhýkrát, ja s tým neviem nič robiť ani tretíkrát a tí vedomejší sa preberú a začnú naháňať nejakú pomoc. Hej, niekoho, kto dokáže vidieť do týchto energií, alebo do tých životov, alebo do tých karmicko-energetických vecí. Skrátka niekto, kto sa trošku vie v tom zorientovať. A my vtedy vlastne potom preskúmávame to detstvo tých rodičov a celé to, čo prežili, aké mali deti postoje k tým rodičom a nie už dospelosti, keď sú s tým už veľakrát zmierení. Už to ani neriešia, zabudnú na to, lebo majú iné problémy. Ale ideme hlboko do detstva preto, lebo v tom detstve mali nejaké nastavenie voči rodičom. Napríklad, bál som sa takého otca, alebo bála som sa, alebo mamu som si nevážila, nevedela sa ma zastať, alebo veľa bratov doslova zneužívalo mladšie sestričky a dievčatá, hej, ale bolo tam podobné nastavenie v rodine, nejaký strýko, otec, otčím a podobné veci a sa to dedilo po generácii alebo opakovalo napríklad tých mužov. Takže potom taká osoba si v dospelosti pritiahne na obraz svojho otca, po prípade treba z toho brata, strýka, očíma, o kom hovoríme, s kým koho mala nespracovaného, aby ho teraz dostala príležitosť spracovať. Čiže vlastne vesmír nám furt vracia tie isté rany, zdá sa to, že zacyklenie, keď ich neriešime,
aby sme my dostali príležitosť preliečiť v nás toto zranenie. Čiže nie, aby sme sa pod tým zložili, ale aby sme to znovu pochopili, že to je príležitosť. Keď som to neurobila pri tom otcovi, bola som malá, nemala som dosť času a už zomrela, alebo odišiel od rodiny, alebo ja som odišla od rodiny, tak mi to prihráva podobných mužov v práci, potom treba do vzťahu. Niekedy, keď to preskakujeme, tak ešte aj do vlastných detí, aby sme my tú ranu, ktorú sme kedysi dostávali, vedeli znovu otvoriť, ale aj prečistiť, preliečiť, čiže spracovať v našom jazyku a potom môžeme tú ranu zašiť a ona sa zahojí. Alebo zalepiť a ona sa zahojí. Pokým tam vnútri budú toxické energie ako hnis, nespracované vnútorné naše postoje nenávisti, odporu, vzdoru alebo strachu, utekania z tej rodiny, hej, tak nezacelí sa tá rana. A dokola tým vnútorným magnetizmom my priťahujeme z toho sveta tam vonku všetky takéto podobné energie, ktoré nám neustále budú pripomínať, aj tak musíš zmeniť postoj, musíš odpustiť, musíš prijať, alebo porozumieť, alebo prestať robiť zo seba obeť, alebo prestať byť v energii strachu, hej, alebo niekoho obviňovať a postav sa už do svojej vlastnej sily. Postav sa do svojej autentickosti, dovol si vyjadriť, čo sa ti nepáči, ale samozrejme ľudsky. Takže nie zase vyvolávať nové zranenia a nové problémy tým druhým, či deťom, či partnerom, ale ľudsky sa to učiť a snažiť rozumne vydebatovať. A niekedy to nezabere, ale čo zaberie je, že my to zo seba dostaneme von. A potom nás tá energia netlačí vnútri v podobe nejakých chorôb alebo až nádorov, lebo nás sa pýta von. Je to ako nahriatá energia v nejakej sopke, podloží pod sopkou a proste tá láva, čo ide von, sú tie podložia, ktoré potrebujú sa dostať, uvoľniť z toho priestoru. A oni niekde vyrazia. No a keď nevyrazia von cez hrdlo a vyjadrovanie v nás, tak vyrazia cez nejaký orgán alebo dokonca nádor. No a potom už je väčšia galiba. Fyzické telo sa horšie dáva dohromady ako emočné alebo mentálne. Uh-huh. Na začiatku si spomínala vlastne, že to začína už v tom prenatáli. Ako by si pomenovala toto? O tom sa to málo rozpráva, o tom prenatáli, že už odtiaľ si vlastne nesieme tie svoje zranenia. Ako by si to opísala, keď ty sa s tým stretávaš vlastne v svojej praxi stále? No ja mám na to jeden seminár, inak zrovna ten bude teraz 23. mája. Ja to volám, že regresné cestovanie k zdroju a zároveň cestovanie do budúcnosti, do minulosti a prejdeme aj bránou našej smrti, aby sme sa aj prestali báť, alebo aby sme pochovali svoje ego, alebo dostali šancu na znovu zrodenie už s iným nastavením. To všetko na tom seminári za jeden deň vieme prežiť. A je to veľmi silný seminár, pretože ideme až do prenatálu. A presne to, čo som ja videla a cítila a zažila, teraz prenášam ľuďom do týchto mojich seminárov, to, čo ich učím teoreticky, tam ich doslova učím prakticky, že majú vlastne možnosť cez obidve veci prejsť od tých terapií až po tú prax, alebo až ešte tú najdlhšiu, čo sú potom dovolenky pri mori, sebarozvojové. No a my sa venujeme práve takýmto veciam. Takže ten prenatál je vlastne o tom, že si potrebujeme zažiť, aké to je prísť sem, keď tá naša duševno-duchovná podstata ide skladať to svoje telo, bunku po bunke, ide vôbec spojiť spermiu s vajíčkom a všetko to zvládnuť, aby sa to podarilo od spojenia dvoch buniek až po vývoj mozgu napríklad, alebo ten mozog prepojiť s telom. A veľakrát sa to tej bytosti budúcej nedarí, takže musí odísť a skúšať to znova a znova v tej hmote. No a v tom prenatáli tá naša vnútorná duševno-duchovná podstata, to je jak špongia. Ona nasáva každý zvuk, čo mama počuje, každú vibráciu, energiu, kde sa mama pohybuje. Hej, napríklad toxické prostredie, geopatogénne zóny, alebo priveľa hluku, alebo nepríjemné energie, z ktorých má mama zlé emočné stavy. A to všetko to dieťa prežíva a už v prenatáli sa to doňho zapisuje. My sme taká neuveriteľná špongia, ktorá všetko nasáva a ešte aj prvé 3 roky detstva až po 7. vek najviac, 7. rok života. To je vlastne tá prvá 7-ročnica vývoja a tá je veľmi, veľmi silná. Čo dieťa naučíme v tomto veku,
tak to bude vedieť, mať ako základ a vedieť sa o to oprieť celý život. Ale čo ho nenaučíme, lebo nestíhame, lebo rodičia dneska rodia deti preto, aby ich dávali opatrovateľkám a sú viac zamestnaní, práve keď potrebujú sa najviac venovať tomu dieťaťu. To nie je len tak, že otehotnem, tak ten plod príjmem. Je to o tom, že to je naozaj veľká vnútorná obeť tej matky. A nielen 7 rokov, nielen 14, ale ja to vidím až do 21, kým ten človek fakt nie je dospelý, v každej fáze života má nejaké problémy, ktoré na ňo číhajú a potrebuje naplno tú matku alebo matku s otcom dokonca, hej, od istého veku, intenzívne aj toho otca. No a keď to tam nie je, keď to absentuje, tak potom sa tie programy, ktoré ona nestihla všetky správne nahrať a správne ponúknuť životu tomu bábätku na výber, hej, a dať mu základňu tým silnú, tak to stvorenie to potom v dospelosti postráda a potom má z toho problémy. Ale je tu ďalšie ale, že my si takýchto rodičov aj s problémami vyberáme vopred. A to už je zase úplne ešte iná kapitola, taká, ktorú moderní psychológovia moc nechcú počuť, ale moc dôležitá. A je to o tom, že my si už hore v prenatáli, našim tým vyšším božským ja, vyberáme scenáre. Vyberáme a pripravujeme scenáre našich životov, čo podľa tých karmických skúseností, zvládnutých, nezvládnutých, v sebe budeme mať ako dobrú skúsenosť a znalosť a v sebe budeme mať ako energiu, ktorú potrebujeme doplniť alebo zvládnuť lepšie. No a podľa toho si tvoríme nejaké karmické plány a scenáre a podľa nich si vyberáme aj rodičov. A jak som to neraz videla, vnímala, to je naozaj ťažké prehováranie, keď tí rodičia majú zahrať nejakú ťažšiu rolu nám, alebo vôbec aj iné osoby, nielen rodičia. Musia to byť hodne naše spriaznené duše tam hore a blízke, s ktorými ideme v nejakom vývoji a točíme si tie roly stále matka, otec, babka, hej, detko, nejaký súrodenec a podobne, lebo si vzájomne obraciame, zrkadlíme a neustále ukazujeme tie naše roly, ktoré tu prežívame, ktoré sme prežili a zase ich bereme z inej strany, aby proste celá tá skupina duší spriaznených, rodových, rodinných, jak to volám aj z tej širšej rodiny a priateľov, mohla sa vteľovať a inkarnovať a oni si obmieniajú rôzne tie roly, aby spoločne rástli. Je to ako keby šli na výlet, jedna široká rodina na dovolenku a spolu síce každý býva v inej izbe, ale sú v jednom dome napríklad, hej? A v jednom penzióne a spoločne komunikujú a trávia nejaký čas a niečo spolu prežívajú. Takže tých rodičov si až takto vyberáme vopred, takže nikto nemôže nadávať, že akého ja mám rodiča, pokým už je trošku prebudený a vedomý, tak zistí, že ten rodič je vlastne duša, ktorú najviac potrebuje, pretože on prežíva skúšku a skúsenosť s tým, čo my sme v dávnej minulosti už niekde skúšali a riešili a opakuje sa nám to a potrebujeme z toho konečne vyviaznuť, z toho zacyklenia nejakého problému. A tí rodičia nám v malom, v detstve premietnú tieto ako keby zážitky, veci týkajúce sa nás, čo budeme riešiť v budúcnosti, ale oni vlastne sem prišli k nám na základe frekvencií nášho magnetizmu príťažlivosti, ktoré sme už skúšali žiť v minulosti. Ale keďže sme ich dobre nespracovali, nie sú naša dobrá základňa, ale niečo, čo treba reparovať, opravovať, čo treba oprášiť a znovu skúšať lepšie. A teda tí rodičia nám dajú priestor prežiť v detstve taký zážitok, skúsenosť, skúšku, ktorú budeme robiť v dospelosti. To znamená, že my v tom detstve si vlastne v malom zopakujeme isté veci z minulých životov, možno trošku inak poskladané, ale pointa je rovnaká. A teraz si máme možnosť vybrať. Súhlasíme s tými rodičmi alebo niektorým z nich a príjmeme ten program, alebo naopak odmietame a vtedy sa často stávame rebelmi a dostávame sa do odporu a tých rodičov nechceme prijať do seba, nechceme zapracovať. A ten program potom v dospelosti k nám tak či tak príde, ale pri jednom ho opakujeme a rodová karma pokračuje a pri druhom sa zasekneme a zbadáme, nie, toto už potrebujem urobiť inak. A niekedy človek vie, že to má urobiť inak a to bolo to, čo si sa na začiatku pýtala, ale nedarí sa mu. A vtedy potrebuje nájsť takýchto ľudí, ktorí majú na tým trošku zhora iný pohľad, nadhľad, nie sú v tých emóciách, v tom víre života, o ktorom práve ten niekto, ktorý prežíva, o ktorom sa bavíme a vie toho človeka usmerniť, vysvetliť mu rôzne veci, dať mu odpovede na jeho otázky, ktoré siahajú nielen do detstva, prenatálu, ale povedzme až do tých iných minulých životov.
No a keď to niekto neakceptuje, v poriadku, však raz na to dozrie, ale kto už to začína vnímať a chápať, že my sme naozaj není len nová knižka, ktorá sem bola hodená a teraz ideme do nej písať nejaký príbeh, ale my sme vlastne zmes rôznych príbehov, skúseností, poznaní, zvládnutých či nezvládnutých skúšok z minulosti a z dávnych čias. A tak sem chodíme na túto zem robiť takéto veľké cykly, takéto výlety, ale už keď sem vstúpime, tak väčšinou ten cyklus chceme dokončiť, pretože on celý nás môže niekam posunúť. A teraz uzatvárame cyklus 3D reality. Preto je tak veľa teraz problémov vo vzťahoch s ľuďmi, so správaním, s emóciami. Nevedia ľudia ustať nejaké svoje nálady, emócie. Všetko sa im to perie, melie, všetko sa im to potrebuje dostať von, aby to prečistili, roztriedili a poprípade premenili, či preprogramovali, alebo aspoň tie zranenia preliečili. A toto sa teraz deje a toto robím s ľuďmi ja. Mhm. No a teraz, keď napríklad deje sa to, hej, len sú momenty, kedy ten človek akoby aj napriek tomu, že sa to uzaviera, nevie z toho von, hej, že v podstate, ako by som to povedala, ten program je tak zakorenený, hej, že jednoducho stále prichádza nejaký ten iný človek, ktorý mu to ukazuje. A teraz ty si vravela o tom, že sa to zakončuje. Ale tým, že my máme tendenciu, keď prídu tieto skúšky, utekať od toho. Hej, ako veľakrát sa stretávam s tým, že utekáme od tých problémov, od tých vlastne tých búrok, ktoré sa nám teraz dejú. Ako by si toto ty opísala? Určite sa ty s tým tiež často stretávaš. Človek, ktorý nevie prevziať zodpovednosť za svoje činy, za svoje myšlienky a za svoje emočné nálady a správania, je ešte nedozretý človek. Je to proste nezrelý človek, či má 50 alebo 40 alebo 20 a s takýmto človekom fungovať je veľmi náročné. Väčšinou je to zákon. Priťahujeme buď rovnorodé energie, alebo totálne protiklady. Pretože keď je jeden vo veľkom extréme, vesmír nám pošle druhý extrém, aby každý poputoval z toho kraja trošku bližšie do stredu k tomu druhému. Hej? A väčšinou toho partnera podobného, rovnakého stretneme, až už keď v tom rovnovážnom strede sme. A to je proces mnohých stoviek životov, nie že niekoľkých rokov na Zemi. Hej, len teraz je to všetko zrýchlené, keď sa ukončuje a už sa ukončil cyklus a otvoril sa nový od roku 2012 aj podľa starých záznamov týchto kultúr, nový zlatý vek ľudstva, ktorý bude trvať okolo 2000 rokov, 2100. No a my len do ňoho vstupujeme, do tých energií a vibrácií. Takže prirodzene nám tu staré programy v tomto novom cykle, o ktorom toľko spievajú všetky staré kultúry, lebo trvá len 2000 ročia za jednu tú časť toho kruhu. Čiže zhruba za tých 12 000 rokov, hej, 2000 ročia a potom sa opakuje zase obdobie takého temného kruhu. Podobne vo veľkom, jak sa strieda deň a noc na našej planete v malom, hej, tak presne takto vo veľkom sa vlastne strieda aj tento veľký galaktický rok, čo trvá teda skoro 26 000 rokov, tak pre lepší, ľahší obraz a zapamätanie toho čísla. No a my vlastne teraz by sme mali všetky tie veci, ktoré sa nám nepodarili zvládnuť, jednoducho uzavrieť. Ale to sa podarí bytosti, ktorá už dozrela pre ten nový svet. No a keď nedozrela a nevie prijať vlastnú zodpovednosť a stále obviňuje druhých, nevie prijať že na akýkoľvek problém vo vzťahu sú vždy dvaja. Jeden si nemôže vyrábať vlastné negatívne programy a vzorce a hry, pretože by ich nemal s kým hrať. Takže keď ja sa rozhodnem, že som zrelá osoba a nechcem vstúpiť do nejakej negatívnej emočnej hry alebo vydierajúcej, manipulujúcej, tak proste ja sa do tej hry nedám stiahnuť. A zvládnem ju, ako keby som stála bokom. No tá osoba si neporadí, môže hádzať hrách na stenu, neporadí si, keď ja sa do tej hry nepridám. Ako náhle ma namotá na nejakú moju slabosť, emóciu, pocit viny, obete, strachu, niečo, čo práve nemáme v sebe zvládnuté a silné, tak áno, môže nás do tej hry stiahnuť a my ako náhle začneme byť reaktívni na jej akcie a proste výjazdy, tak jednoducho už sme v tom víre.
A veľakrát, keď už sa tam dostaneme, je veľmi ťažké z toho víru vystúpiť. Už si dobrú omáčku, dobrý koktejl musíme prežiť a zažiť, aby sme sa z toho zase vedeli vypnúť a presunúť ďalej, dostať sa von. Takže jednoduchšie je do toho víru sa ani nedostať. Ale toto už učili starovekí antickí stoici. Ako sa nedať zvládnuť, zmiatnúť a stiahnuť do víru nejakých emócií. Učili to staroveké mystéria, čiže ono to ide celou históriou a dejinami našej západnej kultúry, kam patríme aj my. Hej, o východe nehovorím, tá bola trošku iná na báze Lemúrie, my sme na báze Atlantídy. Tá je hodne rozumová, intelektová, duchovná, vedomá a tá lemúrska zase emocionálna, pocitová. Takže veľa vecí máme teraz podobných s týmito starými kultúrami alebo dokonca časmi a dokonca inými civilizáciami, lebo podľa výskumov a znalostí a vecí, ktoré vieme, my sme tu už 7. alebo 6. civilizácia podľa toho, ako bereme jedno také obdobie prechodu, či to delíme, či nedelíme. Takže každá mala trošku iné vibračné, energetické, vnútorné nastavenia, schopnosti, kvality, danosti a tak ďalej, zámery, hej, tej spoločnosti alebo v tej civilizácii, alebo iných rodičov, iných našich genetických tvoriteľov, ktorí to tu furt chodia, vracajú sa, mixujú, či experimentálne, alebo proste už ako zasahujú na ochranu, keď sa niečo popsulo, alebo pomlelo, alebo nesprávne udialo. Takže áno, sme tu odlišné bytosti, ale v tej našej civilizácii aj keď v tej našej sú rôzne druhy, hej, ešte vo vnútri platí jeden zákon. A ten zákon je o tom, že čo zaseješ, to zožneš. Ak nevieš ty prijať zodpovednosť za svoje činy a myšlienky, tak sa nepohneš ďalej, tak hold, zopakuješ si celý podobný cyklus, ale nie na tejto planete, ale niekde na podobnej úrovni, pretože táto planéta postupuje, dvíha sa s celoslnečnou sústavou do vyšších sfér a frekvencií, takže tu už 3D realita sa nevráti. Hej, ale keď to tá bytosť potrebuje prežiť ešte tú 3D realitu ega, tretej čakry, bojov, odporov, vzdorov, nepríjmania tých druhých, tak áno, môže si to proste užiť a jednoducho bude potrebovať ešte raz sa vrátiť do takého procesu vývoja, ktorá už dozrela na to a pochopila, že hold, už som ochotná prijať zodpovednosť, to znamená pracovať na sebe, povedať niekomu prepáč, uvedomiť si, že není vinný každý ten druhý, ale že aj ja mám na tom nejaký svoj podiel, už len vôbec to, že som pritiahla tú skúsenosť. Hej, napríklad podiel viny tým, že som potrebovala zažiť energiu obete, no tak obeť priťahuje tyrana. Tyran, keď nemá obeť, nemôže sa stať tyranom, lebo nemá na kom. A takto to vlastne funguje. No a tu sa dostávame presne k tomu kolektívnemu poluvedomia, ktoré tiež hrá veľkú rolu v týchto našich podvedomých vzorcoch a presvedčeniach. Keby si nám tak v praxi povedala, že aké sú také tie systémové programy, ktoré si tak my radi hýčkame a nechceme z nich výjsť von, tá komfortná zóna nás nepúšťa. Celkom ti nerozumiem, čo sa ma pýtaš. Skúsa ma to spýtať inak. No, vlastne tie podvedomé programy, ktoré si nosíme, tak si nosíme ako keby z tých rodov, z tých línií. Ale sú aj podvedomé programy, ktoré sú nám vštepované systémom, ktoré sú cez autority, školy a tak. A tieto podvedomé programy nás tiež sprevádzajú dennodenne na našej ceste a veľakrát my sme si ich nevedomí, používame ich proste v tom autopilote. Tak ako to vnímaš ty, ktoré sú také tie najčastejšie tie programy a ako pracovať s tým kolektívnym polom? Čo sa tohto týka, lebo tam už sa jedná o viacero ľudí, ktorí tvoria tú istú energiu. No, v prvom rade si musíme uvedomiť, kde sa nachádzame teraz ako spoločnosť. Hej? A to by sme museli ísť ďalej hlbšie do minulosti našej súčasnej civilizácie, ktorá, ja to poviem tak prozaickejšie, ale je to úplná realita, ktorej program nastavený do našich životov, DNA a systému fungovania a do mozgu bol, ja to poviem tak jazykom, aby ľudia tomu rozumeli, hacknutý, bol napadnutý vírom. A tento vírus do nás naočkovali iné bytosti, iné entity. Nikto to nemusí prijať, OK, jedným dnu, druhým von, hej, raz ho to dobehne, keď bude to ochotný, schopný prijať alebo nad tým uvažovať.
A jasné, že každú informáciu, správu si človek musí prežuť, dozrieť na ňu, overiť a tak ďalej. Ale hovorím vám to z mojich skúseností, ako to vidím a viem. Boli sme napadnutí programami, ktoré neboli naše vlastné. Nestvorili ich naši pôvodní stvoritelia, nazvime ich rodičia, prarodičia. A ten program bol program egocentrizmu, sebectva, narcizmu, egoizmu, vojen, nenávisti a ubližovania. Veľmi extrémny program protipólovej polarity. A tak OK, vzniklo to tu tak ako nejaká naša dualita, na ktorú sme sa mali my naučiť, ako keby reagovať, vedieť, ako s ňou komunikovať, vedieť, ako ju zvládať. A to je práve na tejto planete také špecifické, to nie je hocikde, tam sú podelené tie polarity alebo vesmíry alebo priestory, ale tu je extrémne pri sebe dva totálne kontrasty alebo dve totálne odlišné polarity nejakej duality. A jednej hovoríme svetlo, rozum, jasnosť, jasné zámery, alebo hovoríme aj láska, pochopenie, pomoc druhým a príjmanie. A tej druhej hovoríme odpor, vzdor, temnota, nevedomosť, nepoznanie, negativita. A kde je nepoznanie, tak tam je neschopnosť uvedomiť si vlastnú zodpovednosť, ale aj trebárs láskavosť, ľudskosť. Hej, a tieto kvality tej druhej zase svetlej protistrany. Takže v podstate tento program bol do nás domiešaný, nejak tu nebol pôvodne v takom extréme a v takom pláne, ako sa vyskytol, a bytosti, ktoré sem prichádzali, to veľmi stiahlo do tejto energie, pretože s ňou nemali dobré skúsenosti. Takže hlavným zmyslom a plánom bolo zrazu zažiť tú skúsenosť a vedieť ju zvládnuť. Nedá sa proti nej bojovať. Nedá, lebo deň a noc sú na tejto planete ako v rôznych iných systémoch našej dualitnej úrovne vesmíru, kde sa nachádzame vždycky. Ale niekde sú viac ako keby v miery, vo vyšších dimenziách sú ako keby rozdelené tie polarity, že si nezasahujú, ja to poviem, do svojho priestoru, alebo sa nechcú obmedzovať, likvidovať, ničiť, lebo vedia, že sú rovnocenné. Hej? A my tie polarity prežívame v mužskom a ženskom princípe, čiže povieme to zjednodušene v ženskej a mužskej energii, čiže v yin a v yang. A teraz, keď sa na to pozrieme z tejto strany, tak nemôžeme existovať jeden bez druhého. Nielen preto, že trebárs jedna polarita mozgu je ženská, tá práva, čiže tvorivá, umelecká, duchovná, vesmírna, hej, channelingová. Druhá polarita mozgu ľavej hemisféry je mužská, logická, racionálna, pre tento detail, pre tento konkrétny čas tu a teraz. Práva vníma celok, ľava práve detaily. Nám jednoducho nemôžeme jednu vyradiť, nebudeme fungovať a nemôžeme fungovať s jednou polaritou alebo s jednou polkou tela, pretože ešte aj telo máme potom rozdelené na elektrickú a magnetickú. Dokopy tvoria náš vnútorný elektromagnetický princíp, hej, ktorý je v nás. Takže všetko je tu postavené na dualite, ale tá dualita v prírode spolupracuje. Tá noc nezožiera ten deň, alebo deň nebojuje s nocou. My sa musíme naučiť, to je tu najväčší problém na tejto zemi, aj pre naše zdravie, pre spracovanie tých karmických blokád, naučiť sa proste prijať tú druhú polaritu. Prijať znamená, viem, že si tu a ja mám dve možnosti na výber. Buď idem s tebou, tvojou cestou, lebo sa mi páči a so mnou rezonuje. Alebo sa otočím a poviem, prepáč, ďakujem, nejdem touto cestou, ja mám svoju a idem doprava. Jedna je pravotočivá špirála našej DNA úrovni, druhá je ľavotočivá. Hej? A aj tie bytosti majú právo na život. Tie sú viac technokratické, viac také logicko-racionálno manipulujúce. Fungujú ako úľ, ako stádo, ktoré musí počúvať jednu kráľovnú. A my sme viac také, že vnímame celok. Nie sú tu nejaké extrémne úľovito stádovité pravidla a zákony, ale tie duchovné, kozmické každý dodržuje. Je to v tom mene lásky, mieru, prijatia, pochopenia nejakých karmických príčin a dôsledkov a jednoducho nejaké zákony zlučovania, hej, rovnorodých podobných energií a tak ďalej. Ale prirodzene to počúvame a cítime tú slobodu a každý môže sa vyvíjať tým svojim vlastným autentickým spôsobom a štýlom. No a teraz, keď to premietneme do civilizácie alebo do spoločnosti, na ktorú si sa pýtala, do tých programov, tak jedna časť spoločnosti je teraz, sa to bude stále viac a viac vydeľovať, je materiálna, im už ale tá matéria začína padať. Všetkým, nielen im.
pretože nám prestávajú fungovať lieky, antibiotika, otvárajú sa nové a nové choroby, čo ja počúvam ženy, aj všelijaké pohlavné choroby, že je toho teraz strašne veľa, lebo je tu fakt chaos a není tu úcta, láska v tom vzťahu, v tej sexualite, nie je duchovná, nie je posvetná, ako kedysi sexuálna alchýmia, ktorú tiež učím, hej, to bol vrcholný posvetný akt lásky, ale vernej lásky dvoch partnerov, čo museli dosiahnuť aj výbračnú zhodu a spoluprácu nielen na úrovni fyzického sveta, čiže aj emočného, aj mentálneho, ešte aj duchovného nastavenia. No a tým pádom ten svet je teraz v strašnom chaose. Takže jedni bojujú s programami diktátu, stádovitosti, slepého poslúchania a počúvania, nevedia mať vlastný názor, vlastný nadhľad alebo rozhľad, nevedia si vytvoriť vlastnú cestu alebo rozhodnúť sa bez toho, aby nepočúvali nejaký diktát alebo príkaz. No je to jednoduchšie a na druhej strane zase tam nie je sloboda. Hej, lebo je tam manipulácia, je to ovládanie tej masy ľudí smerom alebo toho stáda smerom, kam chce ten bača. A zase tá druhá skupina je úplne iná energia. Hej, tá sa tu snaží priniesť, pochopiť a spracovať tieto polarity. Ale prijať polaritu neznamená, že ja ju teraz budem slepo nasledovať a poslúchať. Nie, ja mám právo kľudne povedať, uvedomujem si zákon slobodnej vôle, že rešpektujem ťa, že ty to robíš tak, ale ja to budem robiť takto. Dohodneme sa, necháš ma to urobiť po svojom, dôležitý je výsledok, ale prácu, cestu si ja vyšlapem a kde si na konci sa stretneme a možno sa prelneme. A keď sa naše vedomia, energie neprelnú, tak pôjdeme len popri sebe a nikdy sa tie cesty nespoja. A aj to je v poriadku, no je to proste také nastavenie. Hej, ľudia sa hľadajú podľa rovnorodých záujmov, dneska to voláme vibrácií a nie už podľa krvnej skupiny rodu. Hej, že už tie rodiny sa veľmi rozpadajú, rozhádávajú, ľudia si nerozumejú, lebo sa delia na tých materiálnych a na tých spirituálnych. A v tom sa mení celá základňa. Tí jedni počúvajú pravidlá, systém, príkazy, zákazy a dokým nebudú mať energiu vytvoriť si vlastné a prijať zodpovednosť sami za seba, tak im to vyhovuje, aj keď ich to obmedzuje. A tí druhí rozmýšľajú, filozofujú, hľadajú, skúmajú, overujú, kontrolujú, preverujú a skladajú si vlastnú cestu z tých zrniek, právd, poznaní, skúseností, ktoré niekde po tej ceste nájdu. No a tí nepotrebujú diktát, lebo tí ho aj tak nebudú už počúvať. Niekto ich volá rebeli, niekto ich volá, že sú len dozretí. Každý má na to iný pohľad. Názov nie je dôležitý. Dôležitý je, že si život riadia podľa seba. A dokonca aj v utláčanom svete, ktorý sa tam vonku deje, si vedia nájsť svoju cestu slobody, mieru, zodpovednosti, spoľahlivosti alebo ľudskosti. A títo teraz vybračne spadajú k sebe, hľadajú sa v tom svojom košiari a tí druhí zase podľa iných energií v tom druhom. A delí sa nám takto planéta na takéto dve, ako keby silne duálne proti sebe zdanlivo až stojace spoločnosti, lebo v 3D realite vždycky bojovali. Ale v našej 4D, to už energia srdcovej čakry a prechod do vyššieho vedomia, 5D je karmické uvedomenie, hej, karmická rovina a čakra, tak už v tej 4D, v 4. prestupnej zóne, kde sme teraz, tak ľudia prichádzajú k mieru, k láskavosti, k ľudskosti, k citu, k pochopeniu a prijatiu tých druhých. To znamená, nechajú im ich názor. Žij si svoj život, žij a nechaj žiť mňa. Hej? A to je srdcová čakra. Pokým niekto vám povie, budeš to robiť ako ja ti prikážem, to je ešte 3D úroveň. To je 3. čakra, naše ego. Teraz chce manipulatívne, mocensky vládnuť a mať dohľad nad ostatnými. No je to istý stupeň výchovy, vývoja, života, aj my sme cez neho prešli. Ale tí, čo už teraz spirituálne na sebe vedome pracujú, tí už sa dostávajú inde, proste na inú dráhu. A tá bude tu teraz rásť a narastať. Jasné, že sa to musí trošku prečistiť, takže tie systémové programy sú o tom. Prestaň počúvať systém s nelogickými prikázaniami. S prikázaniami, čo ťa zabíjajú, s potravinami, čo sú toxické, s chemtrailsami, so žiareniami 5G sieti, 6G sieti. Hej, a robí to šialené veci už, čo som ja videla pokusy, čo robili tajne na školách čiernych detí, napríklad v Amerike. Hej, akože nižšia kasta a malo to hrozné dôsledky na deti aj na učiteľov. Takže tento svet sa postupne teraz čistí, tak ako každý sa vo vnútri čistí a ešte potrvá nejakých 50 rokov, kým sa prečistí, ale potom už začne pomaličky ten starý svet
púšťať svoju moc a odchádzať, a možno to bude ešte aj oveľa skorej, sa budeme diviť, ale to radšej nespomínajme, dajme si tú najdlhšiu dobu, lebo to môže byť už aj tento rok, tá najrýchlejšia doba, a začnú sa nám rúcať veci, rozpadať, a my sa musíme na to pripraviť. To, že sa rozpadne nejaký priestor v nejakej štruktúre, ktorá je zastaralá, ktorá manipuluje, ovláda druhých, nedá im slobodu, ktorá klame, ktorá zastrašuje, ktorá má mocenské rôzne nátlaky na ľudí, tak nemôže nás to mrzieť a trápiť. Nech sa rozpadnú, dobre, to je zase zákon karmy a dôsledku, príčina následkov. A my si už budujme teraz tú našu cestu, majme ju v hlave, nevenujme pozornosť tomu negatívnemu, zlému, furt nás bude tam tá energia sťahovať. Majme v hlave tú svoju energiu, kam ja chcem ísť, kde ja sa chcem vylodiť, kde ja chcem, aby došla moja loď života alebo doplávala. A to neznamená, že máme hentých ignorovať, len to znamená, nemusíme ísť ich cestou. My si máme právo vybrať tú našu. A už tým, že vieme, kam chceme prísť, do akého cieľa, tak vieme aj spracovávať karmické zaťaženia, karmické blokády a vieme otvárať to vedomie, súcit, láskavosť, pochopenie, prijatie, schopnosť odpustenia. Hej, a prijatia napríklad tých rodičov. Však si vezmeme generáciu dozadu. Ja som ešte na vysokej škole študovala za komunizmu a tam nebolo možné dopracovať sa k žiadnym knižkám, k žiadnym videám, tam nebolo možné dopracovať sa k žiadnym takýmto poznaniam, konferenciám, proste nikde. Ja keď som chcela niečo naštudovať do knižníc a ešte tam nič nebolo. Hej, sotva nejaká knižka, jedna, dve na nejakú tému psychológie alebo sexuality, aj to boh vie aká. Hej, čiže vôbec slovo ani o živote, energiách, karme, genetike, epigenetike, neurovede v podstate nebolo. Tak ako tí naši rodičia, keď dedili takýto svet po svojich rodičoch a predkoch, a ešte to boli rodičia vojnových detí, vojnových rokov, hej, vojnové deti, tak ako oni pre Boha chudáci mohli zvládnuť toto poznanie, čo máme my dnes. Takže komu ešte žijú rodičia, tak veľmi im kladiem na srdce, najväčší pokrok urobíte, keď príjmete svojich rodičov, odpustíte im a príjmete ich takých, akí sú. Oni to lepšie nevedeli. Keby ich to mal kto naučiť lepšie, alebo vo svete by boli také programy, ako dneska si vyberáme na alternatíve, hej, keď nechceme ten zväzujúci systém, ten materialistický a manipulujúci, mocenský, tak jednoducho by to urobili lepšie. Lenže ani ešte srdcová čakra, štvrtá čakra, kde sme teraz vošli, štvrtá rovina vedomia, nebola otvorená. Oni žili stále v 3D úrovni. Takže čakry pod nimi sú len prežij a zvládne nejaké energie, aby si prežil. Príliš veľa sa nevenuj emóciám, venuj sa tomu, čo dáš do úst a ako prežiješ. To sú proste vojnové generácie. A už teraz pomaly umierajú a my sa úplne dostávame do iného sveta. Mhm. A to je tá doba dnes. Toto sú tie programy, na ktoré si sa zrejme pýtala, ktoré si zrejme Presne si to myslela, hej, opísala, áno. porovnať. Vedieť, pustiť to staré. Prepustiť znamená odpustím, pochopím, spracujem a poviem ahoj, existuj si, keď chceš, ja idem už inou cestou, ale to neznamená, že neprídem k tým rodičom, nepoláskam ich, nepohľadkám, však oni to veľmi potrebujú, aj keď to nevedeli dať nám, lebo ich to nemal kto naučiť. Čiže ten rodič je vlastne náš koreň. My by sme ho nemali vykopať a odísť a prestať ho zalievať našou pozornosťou, láskou, ktorú im vraciame len za to, že oni to nevedeli proste inak. A keď toto človek pochopí, tak sa mu otvorí srdcová čakra, súcit, láskavosť, vlastne kvality, programy, jak si to ty povedala, novej doby. Hej, alebo to, čo si ty chcela počuť. A to je to, čo nás pustí tou bránou štvrtej úrovne roviny vedomia alebo čakry ďalej do tej 5D reality. A každý tým musí prejsť. Krásne si to opísala. Tak ja ti ďakujem veľmi pekne, Mišelik, už máme taký pokročilejší čas. Tak by som ťa chcela ešte poprosiť, keby si nám dačo na záver povedala. A ešte by som chcela pripomenúť, Mišel bude ešte v dni, kde sa budeme rozprávať o vzťahoch a tam si bližšie rozoberieme to, čo už ona načrtla. Tak ešte ťa poprosím nejaké slovíčko na záver, ak máš nejaký odkaz. Čo sa tohto týka tejto témy. Pre ľudí, ktorí už sú ochotní niečo pre prácu so sebou spraviť, obetovať, venovať tomu čas, poprípade priestor a peniaze, len toľko, aby túto cestu už neopúšťali, pretože táto cesta vedie ďalej. A tá iná cesta, ktorá
ani tým ľuďom nezačína a nejde im ešte do života, tá vlastne ani neexistuje, lebo končí sa tento svet a niečo staré potrebujeme vedieť opustiť a prepustiť a uvoľniť. Takže držím palce všetkým, ktorí sú ochotní už pozrieť sa do tej svojej histórie, rodu, genetiky alebo karmy, to je jedno, z ktorej strany sa na to pozrieme, alebo skúsenosti a programov, ktoré získavali v tomto živote a tejto spoločnosti, tak otvorene, aby vedeli z týchto rôznych programov a vecí vyčistiť to, čo tam už nepotrebujú. Ak tomu potrebujú a chcú pomoc, podporu, môžu sa ozvať kedykoľvek aj mne. Na web stránke Pyramida osobnosti je môj kontakt, alebo môžu prísť aj na dovolenky v júni, kde robíme veľmi silný program a mám tam ešte posledné voľné miesta na prácu presne celého tohto večera, čo sme tu opísali, alebo teda tohto seminára, alebo tohto rozhovoru. Od genetiky, karmy, rodu, rodičov, ako ich spracovať, uvoľniť tak, aby sme ich vedeli prijať a milovať aj napriek tomu, čo máme pocit, že nám oni nedali alebo zle dali, až po projekciu nespracovaných programov do našich partnerstiev. A to je druhá časť tohto rozhovoru, ktorú budeme hovoriť v tom ďalšom programe o projekcii našich nezvládnutých negatívnych programov rodu a minulosti do našich partnerov, do našich vzťahov a vlastne ako si s tým zase poradiť. A na tej dovolenke to budeme mať krásne celý týždeň v Chorvátsku, pri mori, posledný júnový týždeň, kedy sa budeme môcť nádherne naozaj dostať do rôznych stavov terapií, zamyslení, meditácií, cvičení, od týchto rodových karmických vecí až po omladzovanie, regeneráciu a prácu so sebou. A uvidíte, kameň na kameni vo vás nezostane, bunka na bunke po starom, všetko sa na novo preskladá a vykročíte ako keby do novej reality, naštartovaní na iné vibrácie, iné frekvencie. A naozaj tie frekvencie sú o láske, sú o premene, sú o sebarozvoji, sú o prijatí. A keď sa budeme vedieť prijať, nepotrebujeme mať odpor, vzdor, hnevy a tým pádom nebudú v nás žiadne blokády. A bude sa nám dariť v živote dosiahnuť to, kde bude jasný zámer, po čom budeme túžiť a čo budeme chcieť prežiť. No, krásne si to zhrnula. Takže nám tento rozhovor ale ešte nie tak celkom končí. Michelle si pripravila ešte jednu čerešničku na torte, ale táto čerešnička bude prístupná len v konferencii Návrat k sebe, ktorú organizujeme a ktorá sa uskutoční od 7. do 16. mája. A môžete sa registrovať zdarma a v dni číslo 4 si nájdete aj ten zvyšok, ktorý je veľmi zaujímavý a bude výživný. Mišelik, teraz odovzdávam slovo tebe, môžeš nám povedať, o čo sa jedná. No, chcela si nejakú meditáciu, takže aby som ti vybrala z tých mojich transformačno-relaxačno-meditačných CD-čiek, ktoré mám ako taký podporný program pri tých rôznych mojich terapiách, kde je vlastne prax tých mojich 25 rokov všelijak zhrnutá. A každé CD má taký jeden ucelený program, tému, ktorej sa venuje, ktorý ľudia bežne riešia, tak z toho vyberieme nejakú takú meditáciu. A keď sme sa bavili, že asi akú, tak by to treba mohla byť taká, ktorá nám pomôže uvoľniť a prepustiť rôzne zablokované vzťahy a energie k istým ľuďom, ktorí nám niečím ublížili alebo nepomohli, tak ako sme si to my predstavovali, keď sme to najviac potrebovali. A týchto ľudí tam budeme trošku tak uvoľňovať, spracovávať a riešiť tak, aby sme už nemali k ním nejaké negatívne nastavenia, pretože naozaj veľmi dôležité je naučiť sa odpúšťať. A to znamená aj od seba navždy potom niečo alebo niečo v zmysle negativity alebo niekoho negatívneho proste pustiť preč, aby sme nedržali stále v sebe tie energie, ktoré furt žhavíme a na ktoré myslíme a ktoré nám potom dokola tvoria stále väčší a väčší balík takýchto negatívnych energií. Takže je dôležité naučiť sa ich prepúšťať a uvoľňovať zo seba, jak tieto zážitky, tak trebárs aj ľudí s nimi spojených a zároveň utvoriť si k ním potom nejaký nový vzťah, novú energiu, čiže posunúť sa ďalej aj v tých vzťahoch. A takéto praktická meditácia teda tam bude pridaná. Krásne, tak ja ti veľmi pekne ďakujem a vidíme sa v konferencii a keď budete mať záujem o meditáciu,
tak sa pripojte aj vy a môžete si ju potom aj stiahnuť a počúvať v offline svete. Krásny deň všetkým ešte. Tak, dovidenia, do počutia.